Chcem pochopiť Černáka, aký bol vtedy, v 90. rokoch, pretože on odtedy prešiel vývojom, už len tým, že vypovedá a spolupracuje s vyšetrovateľmi. Problém je, že ľutujúci sa 50-tník je trochu iná postava, než bol 30-tník. Miky z 90. rokov, ktorý by s policajtami nikdy nespolupracoval. Snažím sa pochopiť toho 90-kového Černáka, to je moja postava, o ktorej chcem písať a ktorá ma zaujíma. Preto mu aj v našich rozhovoroch prízvukujem, nech mi nehovorí to, čo si myslí z dnešného odstupu, ale nech sa rozpamätá na to, čo si o tých veciach myslel vtedy. Snažím sa pochopiť jeho motivácie, vysvetliť ich divákovi a nejako to vybalancovať, aby som ukázal, odkiaľ Černák zišiel a pritom ho neospravedlňoval ani dobou, ani okolnosťami. Nechcem budiť dojem, že on si za svoj osud nemôže, alebo že nevedel, čo robí. On dobre vedel, čo robil. Možno, že naskočil na nesprávny vlak, z ktorého sa mu potom ťažko vystupovalo. Nikto ho však tomu nenútil. Černák je však pre ľudí možno príťažlivý aj tým, že mal aj niečo, čo on sám považuje za mafiánsku česť. Mal zásadu, že sa do mafiánskych sporov neťahá rodina a nevinní ľudia. Ja s ním diplomaticky povedané nesúhlasím v tom, kto z jeho obeti bol nevinný a kto nebol. Ale táto predstava o tom, že Černák bol ten spravodlivý mafián, mu určite pomáha budovať fanúšikovskú základňu. A ja nechcem okolo neho budovať klamlivú mytológiu. O Černáka chcú poriadok tí, ktorí by radi videli jednoduché riešenia na korupciu, alfa samcov, ktorí kašľú na pravidlá a berú spravodlivosť do vlastných rúk. Pritom Černák a mafiánske vojny, do ktorých sa zapojil, sú dôkazom toho, kam to vedie. Samozrejme, Černák nemôže byť symbolom boja proti korupcii. Sám hovorí o tom, že úspech mal aj preto, lebo nebol lakomý k svojmu okoliu a veľmi otvorene píše a hovorí, ako korumpoval policajtov, sudcov a politikov. On ten systém pomáhal vytvoriť. Najskôr som sa snažil vtesnať Černákov život do jedného filmu. Napísal som prvý scénosled, ale musel som vynechať toľko vecí, že to nedávalo zmysel. Bohatý na udalosti je najmä rok 1997, keď došlo k najväčším mafiánskym vojnám. Tie sa nedajú prejsť rýchlika, radšej sa pokúsim tému rozdeliť. Mám pocit, že Černákov zostup a pád sú dve samostatné témy, ktoré sa v jednom filme bijú. Príbeh dedinského chalana, ktorý zažije prvú vraždu a postupne sa musí vyrovnávať s mocou, je iný príbeh ako príbeh bossa, ktorý hneď ráno po zobudení kontroluje, či pred barákom nestoja kukláči a či nemá pod autom výbušninu. Podľa mňa sa jeho rozhodnutím vypovedať môže byť aj kombinácia motívov. Černák mi viackrát hovoril, že sa hanbí za svoje zločiny. Keď to hovoril, vyzeral zlomený. Nemyslím, že to hral. Zároveň som z neho cítil hnev. Hnevá sa na bývalých kolegov a komplicov, ktorí sú na slobode a zvaľujú na neho aj čo nespáchal. Kým on celé roky mlčal, oni ho ohovárali a hádzali na neho špinu. Mohol prísť moment, keď to nevydržal a začal vypovedať on sám. Černák nemá rád, keď ho niekto ohovára, keď má pocit, že sa o ňom zavádza či klame. Ja teda za rozhodnutím vypovedať vidím dva motívy. Vyčistiť si svedomie, ale aj hnev z toho, že sa o ňom klame. Černákovú knihu som si prečítal, no príliš z nej však vychádzať nemôžem, keďže nemá príbehovú štruktúru. Využijem z nej len niektoré zážitky a na pár ďalších vecí, ktoré ma zaujali, som sa ho spýtal. Ďalej som si všímal to, kam chce a kam nechce v našich rozhovoroch zájsť. Väčšinou sa rozprávame hodinu až hodinu a pol, kým vedľa nás sedí niekto z väzenskej stráže. Často má už pre mňa pripravené materiály, napríklad svoje staršie výpovede pred súdom alebo fotky z osobného archívu. K tomu sa ho väčšinou pýtam na veci, ktoré mi do príbehu chýbajú a neboli ešte nikde zverejnené. Myslím, že sa mi podarilo dostať z neho zaujímavé veci o jeho osobnom živote, o vzťahu k bratovi,
či máme doteraz hovoril málo. Mám približnú predstavu, čo potrebujem vedieť. Niekedy, keď spolu telefonujeme, mu avizujem, čomu by som sa chcel na budúce venovať, aby vedel zaloviť pamäti a nebol zaskočený otázkami. Napríklad ma zaujímal spôsob, ako podplácal policajtov a aké mal politické krytie, tak sme sa dohodli, že sa budeme rozprávať o tom. Alebo sme si povedali, že budeme hovoriť o jeho bratovi a čo pre ňoho znamenala jeho smrť. Rozhovory si zapíšem, nahrávam a potom mám doplňujúce otázky. Tak postupne doplňam do príbehu informácie. Nemal som stres z toho, že sa idem stretnúť s vrahom. Bral som to tak, že idem spovedať človeka, o ktorého sa chcem dozvedieť toho čo najviac a pritom ho nechcem súdiť, ale najprv vypočuť. Neviem o tom, či sa ho bál Mečiar. Dokážem si predstaviť, že sa ho bál minister vnútra Gustav Krajčí. Krajčí sa mohol ošívať, keď na jednej oficiálnej akcii stal vedľa Černáka, ktorý mal pod kabátom pištoľ. Na druhej strane mám pocit, že vzťah Černáka k politikom bol trochu komplikovanejší, než to on sám podáva. Politici začali po ňom ísť najmä preto, lebo sa blížili voľby a oni chceli ukázať, ako vedia zatočiť s mafiou. Lenže mali na výber, nikto predsa nechcel dostať Černáka za mreže iba preto, že by sa mu znepáčili jeho oči, ale preto, že reálne bol zapletený v desiatkách zločinov. Mnohí ľudia sa ho báli, mnohí mali dôvod po ňom ísť. Mám niekoľko historiek, ešte si ich potrebujem overiť. Viackrát som s ním rozoberal kontakty na tajné služby, stretnutia, ktoré mal so Sviechotom. Ten mal údajne plánovať na Mikuláša Černáka atentát a viem o jednej situácii, kde sa Černák vyhol pasci, ktorú na neho Sviechota nachystal. Viem tiež, od akého vrcholového politika dostal pred Vianocami 1997 ubezpečenie, že sa môže ísť prihlásiť na políciu a určite ho hneď pustia. A nakoniec base ostal. Pomerne otvorene mi hovorí aj o tom, ako fungovala lokálna politická korupcia. Niekedy sa zdráha uviesť celé mená ľudí, ktorí sú po smrti alebo sú dávno mimo. Vraj nechce zbytočne ublížiť ich rodinám. Ale všeobecný obraz toho, ako fungovala mafia, podáva presný. Pri scenári nikdy nerozmýšľam nad tým, komu všetkému by to mohlo prekážať. Špeciálne, keď je to o mafiánoch. Napíšem to tak, ako si myslím, že by to malo byť. Keď potom právnici povedia, že si príliš vymýšľam, alebo som žalovateľný, tak už bude na nich, nech pozmenia mená, alebo vymyslia ďalšie právne kľúčky. To je už ich robota, nie moja. Pokiaľ viem, tak Kán sa so mnou dobrovoľne rozprávať nebude. Keby sa ich chcel, tak by určite mnoho z tých historiek porozprával úplne inak, než sa stali. Nemyslím si, že by mi on mohol pomôcť. A napokon existuje nejedno rozhodnutie súdu, ktoré Kána usvedčuje z klamstva. Ak preto teraz niečo riešim, tak skôr stranu obeti. Nechcem, aby boli Černákové obete figurky, ktoré padnú mŕtve na zem a divák sa má radovať, že hrdina vyhral. Toto nie je fiktívny príbeh, nie je to Rambo, ktorý strieľa ľudí na počkanie samopalom a do divákov to pumpuje adrenalín. Takže si uvedomujem, že si musím dať pozor na zobrazovanie obetí, aj to má potenciál ublížiť, aj keď ani obete neboli vždy anieli.